Dobrý deň, vítajte u nového typu videí a budú to videá týkajúce sa účtovného softvéru Pohoda. A skúsil by som prejsť od nejakých základných nastaveniach po účtovanie, po to, aby ste to mali čo najviac automatizované a aby sa vám s tým najlepšie pracovalo. Ja aktuálne pôsobím na školskej verzii, ako môžete vidieť hore, ale pracujem aj s normálnou plnou verziou, ale na nej nebudú vychádzať videá. Začal by som tým, že založíme firmu. Pokiaľ ešte nemáte žiadnu založenú firmu, alebo firma vám žiadnu nepridala, v ktorej pracujete v účtovníctve, tak nie je nič jednoduchšie ako ju založiť. Súbor, účtovné jednotky a tu dáte na prázdne pole a zobrazí sa vám sprievodca zavedením účtovnej jednotky. Pre naše potreby budeme zakladať pre podvojné účtovníctvo, účtovníctvo pre podnikateľov a ideme zakladať úplne novú účtovnú jednotku. Dáme dokončiť a teraz sa nám zobrazí jednoduchý formulár, v ktorom vyplníme našu účtovnú jednotku. Takže napríklad si ju nazveme videa on, dáme si tam napríklad Peter Novák, uvidíme dať Bratislavská cesta, Bratislava, tu podľa správnosti by si tam dávame firemné údaje, meno, priezvisko, ktoré je osoba, ktorý je podnikateľ, tu asi napíšem, aký je vzťah. Rýchlo si už to vyplníme ostatné údaje, to už závisí od účtovnej jednotky, pre ktorú pracujete. Neviem, ale musíte vždy pamätať, že musíte vyplniť IČO, DIČO, ak je pridelené a IČ DPH, ak ste platiteľmi DPH. Tu potom sa vyplňa obchodný register a tu je súbor, do akého sa to bude formou ukladať. Ten si môžete premenovať, aby ste to lepšie našli, keby ste to prípadne hľadali, takže napríklad u nás to nazveme videa.mdb a keď už všetko máme, tak uložíme Ctrl Enter alebo tu cez kazitu. Potom sa vám to zobrazí priamy roh a ten len zavriete, urobíte dvakrát, kliknete a otvorila sa nám samotná účtovná jednotka, ktorej budeme pracovať. Teraz ideme dorobiť ďalšie nastavenia, kde sa vrhneme do globálnych nastavení. To sú globálne nastavenia pre celý podnik a pre celú firmu, ktorej budeme nastavovať. Čiže môžete nastaviť rôzne logá, pečiatky, adresár, akým spôsobom to bude, dokumenty, GDPR, ak pracujete s týmto, číslovanie, členenie, história, cudzie meny, tie odporúčam si zapnúť, keďže s nimi budeme ďalej pracovať a inak by sme nemohli ich používať. Účtovanie je dobré, zaúčtovanie môžeme nechať, no a sa nastavuje zaúčtovanie aj počet bodov analytickej evidencie. Pre naše potreby aktuálne nastavujeme 3, ale po prípade ku koncu môžeme nastaviť aj 4, 5 alebo 6. Pokladňu pozrieme, či sa zaokrúhnujú na príjem na 5 centy a môžeme si dať aj výdaj, zaokrúhnuť čiastku na 5 centy. To budeme používať, keď budeme skenovať močky, aj taká funkcia existuje. Stačí len naskenovať ten QR kód, ktorý je dole a močka sa vám automaticky nahrá do systému, ale bez zaokrúhlenia. Ak chcete mať zaokrúhlenie, musíte mať toto aktivované. Potom sa dostávame do daní, tak tu nás sa píše samotný daňový úrad, keby sme vchodili fyzicky, pre nás to je Bratislava a tu sú účty pre platenie daní. Keď ste podnik, reálne si ich doplníte, ale avšak v našom skúšobnom príklade si ich doplňať nepotrebujem. Som ešte aj SKNACE. SKNACE je kód, ktorý vám príde na štatistický úrad. Ja tu doplním len SRO, rôzne SROčka. Potom, ak neviete, ako vyplniť tieto 3 body, tak je to jednoduché. Stačí ísť na Google. Stačí, keď dáte do Google OUD DIČ, to je overenie prideleného čísla. Tu vyplníte vaše rodné číslo alebo DIČ, v našom prípade to bude DIČ a zadáte bezpečnostný prvok a tu sa vám klasicky zobrazí účet. Ale čo teraz s ním, tak jednoduché je, že pôjdete na platenie daní, keď ste sa samozrejme skopírovali a pozrite sa, ako sa platia dane. Tam sa dáva tzv. Predčíslie a potom ide základné číslo účtu, to je vaše OUD a potom je kód štátnej pokladnice. Ale ak sa pýtate, ako to dá do Pohody, tak nie je nič jednoduchšie.
dáte si IBAN kalkulátor, ten nájdete hore na lište. Tu si dáte účet, takže to najprv to prečíslie, potom ten samotné OUD, potom si vyberiete kód štátnej pokladnice a keď dáte vypočítať, tak sa vám vypočíta a keď ste správne kliknutí, môžete automaticky vložiť. Ak to len dáme CTRL-V, sa nám naše číslo D pre DPH, na ktorý by to automaticky dalo. Takže dáte toto, to sú klasické DPHčky, môžeme si nastaviť, že či sme platiteľ alebo neplatiteľ. My sme aktuálne nastavení, že sme platiteľ mesačný a môžeme si vybrať, že sme boli aj neplatiteľia, ale za účelom tohto príkladu budeme platiteľia. Potom sú tu DPHčky ostatné. Toto slúžilo hlavne pre prechodom medzi 2024 a 2025 a tom období, kvôli tomu, aby sme vedeli používať aj 20% DPH, lebo dovtedy sme v roku 2025 už nemohli, keďže bola len 23. Čiže keď sme si zapli toto, tak nám to začalo ponúkať aj 20%. Nejaké preúčtovanie, pohľadávky, aká je splatnosť, koľko dní je po splatnosti tolerované, a čo sa stane, keď nebude tolerované, tak budeme vytvoriť automaticky upozornenie na nedodržanie termínu a vieme pridať penále a aj nejakú minimálnu výšku toho penále, aby to malo nejaký zmysel. Nebudeme im fakturovať 10 centy. To sú záväzky, sklady, akým spôsobom doklady k zásobám, pohyby, ceny, sklady, predajky. No sa dostávame k zdám. Tu nás sa nastavujú povinný prídel do sociálneho fondu, akým spôsobom kráti sa dovolenka. Tu sú inštitúcie, to je zase na dane na mzdy. To sa robí tento prvé zase cez OUD a vypočítať IBAN. A toto sa robí cez IČZ, to je priadený kód od sociálnej poisťovni, keď sa registrujete za účelom, že budete mať zamestnancov a to musíte urobiť najneskôr predtým, ako prvýkrát príjmete nového zamestnania osobu. No, sú tu príplatky, akým spôsobom sa pripláca. Predkontácie zatiaľ necháme tak, ako ich nastavila automaticky pôda. Potom sú také cestovné príkazy, majetok, účtovanie, akým spôsobom sa účtuje odpis, mesačné odpisy v účtovnom roku, rôzne leasingy, prechod na euro, M-pohoda a e-kasa. To by boli zatiaľ globálne nastavenia a teraz sa pôjdeme pozrieť do užívateľských. Zase, ako môžete vidieť, svieti vám kazetka alebo stačí dať Ctrl Enter. Ideme sa pozrieť teraz na užívateľské nastavenia. Užívateľské nastavenia sú už pre konkrétneho užívateľa. Ak by ste pýtali, kto je tu vlastne užívateľ, tak tých si vieme nastaviť cez prístupové práva užívateľa. Aktuálne je pridaný admin a moja osoba, ktorú aktuálne vidíte zamurovanú, ale viete si pridať aj ostatných, napríklad keď máte viacerých účtovníkov a každý vám sa stará o niečo iné v danej firme, jeden je mzdár, druhý robí len dlhodobý majetok, druhý nahádzuje len adresár a tak ďalej, tak môžete robiť rozličné práva, čo viete sa nastaviť, no a zadáte ich meno, plné meno, ich iniciály a tu už nastavujete práva, čo vedia editovať. Dá sa tu dať všetky práva, aby mohli pristúpať k všetkému a potom to sa len uložíte a keď chcete prepnúť užívateľa, tak dáte súbor a dáte prihlásiť sa. Ideme zase do užívateľských nastavení. A tu už je konkrétne, ako sa čo bude účtovať. Príklad tu automaticky, čo sa vám ponúkne do prístupu, to je banka. Tu vám odporúčam si nastaviť automaticky neviem a aj tu neviem, pretože všetko ostatné buď importujete, alebo iným spôsobom získavate a likvidujete a keď tam budete mať danú predkontáciu, ktorá je nejaká konkrétna, tak automaticky vám ju bude dávať a keď to nezlikvidujete a nebudete sa k tomu ešte vedieť vrátiť, a je to cudzia firma,
a ešte od klienta ste si nepýtali ešte ten doklad príslušný, ku ktorému to neviete zaúčtovať, tak je jednoduchšie nastaviť neviem a potom si dáme do filtrácii všetky neviem a dať mu k tomu nejaký report, čo vám ešte musí dodať vydané faktúry, tak automaticky podľa toho, čo používate najviac, ja aktuálne to zmením na služby a nastavím UDA1, to je aktuálne naše členenie, to je tuzemské plnenie a vyhotovenie podľa osobitných predpisov a to je to platiteľ, ktorý používa, to je klasická firma. Keď to bola fyzická osoba, tak je to UDD2. Tu potom je tu faktúry, mám tovar podľa vašej objednávky, ale ak máte iný používaný text, tak nastavíte ten. A pri založení nech sa vyplňať dané tieto hodnoty a predkontrakcie samozrejme bez, a to je účtujeme vám tovar podľa vašej objednávky. Predkontácia bez je kvôli tomu, že zálohová faktúra sa ako samostatný doklad neúčtuje, ale účtuje sa až suma, ktorá príde na váš bankový účet a po prípade doklad o prijatej platbe, ktorou by sme následne k nej vytvorili, ale samotná vydaná zálohová faktúra sa neúčtuje, len eviduje. Potom to isté sa týka prijatých faktúr, tiež automaticky máme nastavené nákup tovaru. Členenie môžeme si nastaviť automaticky PDD2. Pri založení zálohovej faktúry tiež bez. Ostatné pohľadávky môžeme nechať. Interné doklady môžeme tiež nechať. Toto je pre tuzemské plnenie alebo zo zahraničia, keď nakupujeme tovar z EÚ. Toto je konkrétne na tovar, keby sme chceli na služby a materiál, tak je to DD služ a PD služ. Potom tu máme rôzne dokumenty, tým sa nebudeme ďalej venovať, tuzemské, zahraničné príkazy, že už len to uložíme, zase cez Enter alebo cez tú kazetku a môžeme sa venovať ďalšiemu nastavovaniu. Teraz môžeme ísť do adresára, ak už vieme dopredu, že s niekým budeme pracovať, alebo nie je nič jednoduchšie, ako v pohode si túto osobu nájsť. Zoberiete, pridáte, automaticky sa vám doplní firma, ulica, ičo, dičo a už vám stačí len uložiť účet pre v skúšobných verziách nemusíme ukladať a túto otázku už na budúce nezobrazovať, aby sme to bolo jednoduchšie praviť. Aby sa nám to na budúce nezobrazovalo, mohli sme sa voľne preklikávať. Ďalej by som nastavil nejakého obchodného partnera, ktorému budeme niečo fakturovať. Toto si nastavíte podľa toho, s kým pracujete, akým štýlom podnikáte a čo sa danej spoločnosti deje. Keď budete mať všetko toto ponastavované a všetkými partnermi, ktorým priebežne chcete pracovať, dajú sa aj doplniť, dajú sa aj automaticky doplňať neskôr, tak sa môžeme vrhnúť. Ďalej si môžeme nastaviť nejaký účtovný rozvrh, a to sú s typom predkontácií, ktoré sa nejakým spôsobom stretneme alebo budeme pracovať. Tak ideme si vytvoriť čísla účtov, ktoré budeme používať. Zažal by som automaticky 311, čo sú odberateľia. Keďže predpokladáme, že budeme vysielať nejaké faktúry, tak tento účet je neodpustiteľný, ktorý musíme nastaviť. Dáme skrátku CTRL-K a nastavíme tam analytickú evidenciu. Aktuálne nemôžeme pridávať viac, lebo sme si nastavili len trojdielnu. Dáme si odberateľia EUR a uložíme, dáme rýchlo ďalší CTRL-K a dáme si napríklad toto a nastavíme si to na české koruny. Po prípade, že by sme chceli robiť s niekým zo zahraničia. Ak budeme pracovať s niekým iným, tak pridáme toľko odberateľov, koľko chceme používať analytik na rôzne obchodovanie. Teraz to isté cez 3 jednotku. Automaticky pretávam CTRL-K, neklikám na prázdny riadok, lebo všetko ostatné sa nám nastaví. Či už je to dodávateľia, či už je to účet pasív, že to je sledové saldo konto a tak ďalej. Všetky potrebné nastavenia, ktoré potrebujeme. Takto si nastavíme aj pokladnicu. Dáme do pokladnice, dáme stovku na eurovú a 200 zase dáme na CZK. To isté urobíme aj s bankovým účtom a
Po prípade popridáme všetky analytiky, ktoré z začiatku budeme potrebovať a ktoré by sme využili. Dobre, zatiaľ to necháme takto, už iba účty nákladov a ešte účty výnosov. No a si nastavíme kance. Tu nás si pridáme ešte majetok. To bude majetok, ktorý bude mať pod 1700 eur. A ešte si nastavíme 518, to neprepíšem. A to budú nájomné úložiny. A nastavovať nové analytiky, tak môžeme odísť z tejto položky a to cez túto šípku, zavrieť agendu. Môžeme zavrieť aj náš adresár a presunieme sa k predkontáciám, keďže aktuálne sme si nastavili účty, ktoré budeme používať, ale ešte Pohoda samotná nevie, akým spôsobom plánujeme my účtovať. Ideme že sú dve možnosti, akým spôsobom to urobíme. Buď ideme na koniec, klikneme na prázdne, alebo dáme na tlačítko Insert, alebo, čo odporúčam ja, si nájsť predkontáciu, ktorú ideme editovať. Pre nás napríklad to bude 602. Pozrieme si tržby z predaja služieb a zase dáme našu skratku CTRL-K. A teraz to nazveme tržby z predaja služieb a dáme len eura. Ideme to robiť z toho dôvodu, že máme teraz na 2x311 na účte odberateľov tu v eurách a na účte v českých korunách. Toto si pozrieme. Vyberieme si tie eurá a natiahneme to všade sem. Dáme si nejakú skratku, aby sme to vedeli nájsť, takže si nazveme napríklad T služby eur. 602, tá 343 môže dostať a to isté urobíme aj pre tú druhú časť, len teraz si nastavíme inú analytiku na účte 311. DPAčko môžeme nechať, aj keď sa to zahraničie vykazovať nebude. Samozrejme, nesmieme zabudnúť zmeniť skratku, pokiaľ ju zabudneme, tak nás samotná Pohoda nepustí. A ešte nastavíme účet 221, či už na výdavkovej časti, kde len úhradu faktúry, zmeníme na eurá. A toto zmeníme na eurá. A toto isté skopírujeme a urobíme to aj na Česko. To je samozrejme, keď nám prichádzajú peniaze a to isté nastavíme aj na druhú stranu, keď nám odchádzajú peniaze. Mohol som tam si teda inkaso, ale to vieme zistiť vtedy jednoducho, keď uvidíme, že tam je banka príjem a nemusíme meniť text. Dáme 3, 2, jednotku. Rovno dáme na CZK, keďže už som to skopíroval. UHR, CZK. Toto dám 200. Toto je tiež sa mi to, že 200. A túto zmeníme na eurá. UHR. Euro. DPAčka sa tu nedáva kvôli tomu, že keď nám odchádzajú peniaze automaticky priamo z bankového účtu, tak už tam nevstupuje daná čiastka. Keď máme všetko toto nastavené, tak samozrejme ešte potrebujeme ísť do účtovníctva a ideme nastaviť samotné bankové a nebankové účty. Keďže aktuálne, keď sa pozrieme tu, tak sa tvárime, že máme účet vo VUB, ale nemáme tam absolútne rozlišenú analytiku, čiže ho rovno prepneme na eurový účet a tu nám vyplníme náš IBAN a po prípade, ak plánujeme, tak aj home banking.
To je tento a home banking sa používa vtedy, keď chceme automaticky natiahnuť náš výpis, ktorý máme vo formáte XML alebo inom formáte, jedno z týchto, väčšinou je to formát SEPA XML a vieme ho automaticky natiahnuť priamo do pohody, aby sme nemuseli každý pohyb natiahnuť ručne, ale natiahne sa nám všetky. Je to veľmi jednoduché, tu asi dáme zložku výpisu cez 3 bodky. To bude miesto, odkiaľ by sa nám daný čerpal, daný súbor, kde je uložený a potom buď ho tam ponecháme, ale skôr odporúčam, aby sme ho presunuli do iného priečinku, aby sa nemýlili tie, ktoré už máme natiahnuté s tými, ktorí ešte nie sú. A potom už jedine, čo ostáva, je to samozrejme nastavíme teraz českú menu. Nastavíme VUB. Dobre, len C. Ale lepšie bude CZK. To si tiež nejakým spôsobom nazveme. A zase to isté, ten istý home banking sa dá pridať aj pre tento účet. Dobre. Pre príklad, v skutočnosti sa vyplníte aj IBAN, aj číslo účtu, aj ďalšie podstatné náležitosti, ktoré musí obsahovať. Tu a potom môžete nastaviť aj dátum, od ktorého je daný zrušený a nemal by sa vám ponúkať. To isté si teraz nastavím pre pokladňu. Tu máme jednu hlavnú pokladňu. Avšak keďže máme teraz dve eurá, môžeme si nechať, že je hlavná pokladňa. Zrejme musíme nastaviť, že ide o pokladňu v eurách. Môžeme si nastaviť, že to je pokladník a na základe užívateľa necháme, že pokladníkom je admin a uložíme. A teraz túto môžeme skopírovať. Dáme, že je valutová pokladňa v českej mene a napíšeme si CZK a tu dáme pokladňa v CZK a samozrejme nesmieme zabudnúť zmeniť aj účet. A toto by bolo pre dnešné video všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, tak zanechajte like, poprípadne odber a pri ďalšom nastavení, možno už aj účtovaní a reálnom používaní ďalšom nad rámec tohto základného nastavenia sa uvidíme neskôr.